Ahoj, moje meno je Žofka a ďalšieho koho odhalím či je iluminát je Baxtrix. Myslíte si, že Baxtrix je iluminát? Ja si to nemyslím, čiarka, ale poďme to zistiť. Čo sa rímuje so slovom Baxtrix? No preca. Mama, choj do piče, čiarka, v škole som si zabudol termix. Termix rovná sa 6 písmen. Viete, čo má ešte 6 písmen? Áno, presne tak. Pračka. Viete, čo sa rímuje so slovom pračka? No preca. Jožko, pozor, čiarka, na ceste je veľká sračka. Sračka rovná sa 6 písmen. Baxtrix rovná sa 7 písmen. 7 minus 6 rovná sa 1. Už vám to dochádza. Ani mne nie, kurva, ono to nevychádza. No nevadí, ideme takto. Baxtrix má 2 oči. Viete, čo má ešte 2 oči? No Kyklop to asi nebude. Kyklop rovná sa 6 písmen. Asi rovná sa 3 písmená. 6 minus 3 rovná sa 3. Viete, čo má ešte 3 písmená a kurva, ono to nevychádza. Dobre, jebte na to, Baxtrix nie je iluminát, ale jednooký termix.